Dobrý deň. V tomto technickom videu sa zameriame na integráciu systému Striker do existujúcich energetických celkov. Cieľom tejto časti nie je popis montážnych postupov alebo detailných schém, ale vysvetlenie logiky, s akou je Striker navrhnutý ako súčasť širšieho energetického systému. Striker nie je izolované zariadenie, ktoré by vyžadovalo zásadné zmeny infraštruktúry objektu. Od začiatku je koncipovaný tak, aby sa dal plynulo integrovať do existujúcich rozvodov tepla a spolupracovať s ďalšími zdrojmi energie bez nutnosti rozsiahlych stavebných alebo technologických zásahov. Napojenie systému prebieha prostredníctvom výmeníkov tepla, čo umožňuje oddelenie primárneho okruhu zariadenia od sekundárnych rozvodov objektu a zabezpečuje kompatibilitu, bezpečnosť a flexibilitu riešenia. Kľúčovou súčasťou integrácie je spolupráca systému Striker so systémom Thermopulse, kde Striker plní funkciu zdroja tepla a Thermopulse zabezpečuje rýchly a riadený prenos vyrobenej energie do ďalších častí systému. Táto architektúra umožňuje stabilizáciu teplotného režimu, minimalizáciu strát počas prenosu tepla a efektívne využitie vyrobenej energie, pričom úlohy jednotlivých systémov sú jasne oddelené a technicky kontrolovateľné. Striker je zároveň navrhnutý na paralelnú prevádzku s existujúcimi zdrojmi tepla, ako sú plynové alebo olejové kotly, prípadne iné elektrické zdroje. V takomto usporiadaní môže fungovať ako hlavný zdroj tepla, doplnkový alebo špičkový zdroj, prípadne ako stabilizačný prvok v energetickom systéme. Spolupráca medzi jednotlivými zdrojmi prebieha riadene a bez narušenia prevádzky objektu. Významnou výhodou systému Striker je jeho modulárnosť a možnosť škálovania výkonu, čo umožňuje postupné rozširovanie systému podľa rastúcich potrieb prevádzky bez nutnosti výmeny celej technológie. Integrácia systému Striker môže prebiehať bez dlhodobých prevádzkových výpadkov, pričom existujúce zdroje tepla zostávajú počas inštalácie v prevádzke a prechod do nového režimu je plynulý. Tento prístup je vhodný pre priemyselné prevádzky, technologické a logistické centrá, verejné budovy aj energetické uzly, kde je požadovaná flexibilita, spoľahlivosť a dlhodobá prevádzková stabilita. Striker je navrhnutý tak, aby sa stal prirodzenou súčasťou existujúcich energetických systémov a umožnil ich postupnú modernizáciu bez revolučných zásahov. V nasledujúcom technickom videu sa zameriame na ekologické a prevádzkové aspekty systému Striker. Ďakujem za vašu pozornosť.